Slovo! Zapíšte to poriadne, aby ste vedeli! Áno, čo to skúste? To je za neutralitu. Dobrý večer, vážené dámy, vážení páni. Vážení Slováci, Slovenky, vlastenky a vlastenci. Sme tu všetci preto, aby sme Američanom, ktorí riadia agresívnu vojenskú špinavú hru na Ukrajine, dali jasne najavo, že slovenskí občania bojovať proti Rusom nikdy nepôjdu. Nikdy proti Rusku! Nikdy proti Rusku! Nikdy proti Rusku! Červená armáda oslobodila Slovensko a zachránila slovenský národ, ktorý by tu nikdy nebol vzhľadom na plány Germanov a Anglosasov. Pravda! Máme v riadiacich štruktúrach figuríny, ktoré počúvajú Anglosasov, dávajú peniaze, zbrane, rakety a lietadlá na Ukrajinu a teraz chcú ešte dávať aj živú silu. Nemci, Briti, Francúzi, Angličania nechcú ísť bojovať na Ukrajinu. Tak sa stretli vo Varšave marionetky z východnej Európy so staríkom Bidenom, ktorý ich nútil, aby povolali prevažne Slovanov vo východoeurópskej zostave. Slovákov, Čechov, Poliakov a Bulárov. Peniaze dávajú na vojnu, ale slovenskí dôchodcovia žijú z 50 centov na deň, keď zaplatia všetky náklady na bývanie, lieky. 50 centov na deň. My, Slováci, slovenskí občania, nie sme proti Ukrajincom. My sme proti banderovskej, fašistickej klike, ukronacistickej, ktorá prevzala ozbrojeným pučom moc, neústavným pučom. Minské dohody garantovali Francúzi, Poliaci, Nemci aj Porošenko. Bezpečnostná rada OSN ich schválila, čiže sa stali súčasťou medzinárodného práva. A oni, Anglosasi, ich nedodržavali a zavraždili vyše 14 000 žien, detí a starcov na Donbase. A 25. februára pripravili 170 000 ukronacistických vojakov a 25. mali zaútočiť na Donbas a na Rusko. Putin použil článok 51 Charty OSN. V žiadnom prípade nemožno nazvať Rusko agresorom podľa medzinárodného práva. Agresorom sú Anglosasi. Slováci v prvej svetovej vojne, aj v druhej svetovej vojne, nech už boli v akejkoľvek štatoprávnej zostave, pri nasmerovaní na Rusko z 98% prešlo okamžite
na stranu bratov Rusov. Áno! Tak odovzdávam slovo ďalším.